Posledný mesiac internet uchvátil Puff Daddy, alebo P. Diddy, alebo Sean Combs, alebo aj milovník lubrikantu. K tomu sa dostaneme prečo. Ale ak náhodou niekto z vás žije pod kameňom a nevie, kto je P. Diddy, je to vlastne, keď tak nad tým premyšľam, rapper, ktorý bol známy predtým, ako veľa z vás bola na svete. Ale v 90-tych rokoch a v začiatkoch po roku 2000 bol to jeden z fakt najviac známych rapperov a doteraz je údajne veľmi vplyvný človek, tak behind the scenes, hej, za oponou Hollywoodu. A momentálne sa zisťuje, že veľa jeho podnikateľov činností nie sú zrovna najlegálnejšie okrem iného, k tomu sa dostaneme. No a momentálne sedí vo väzení v New Yorku a čaká na nejaký väčší súd, pretože tu máme veľa obvinení, ktoré sú dosť vážne a momentálne by som sa rád venoval v tomto videjku hlavne tým, ktoré sú čierne na bielom napísané. A videl som videjko od Tadeáša, dokonca má už dve videjka o tejto celej veci a tie videjka sú super, choďte ho pozrieť, hej. Ale veľa sa venuje hlavne takým konšpiračným veciam, čo je dobré, lebo však treba o tom hovoriť podľa mňa, pokiaľ naozaj sa potvrdí, že sú pravdivé, tak je to veľmi vážna téma, ale ja by som sa tu naozaj najprv venoval tým pevným veciam, za ktoré naozaj obvinený, a potom by som trošku prešiel k tým konšpiračným záležitostiam. Toto videjko som chcel robiť aj skôr, veľa z vás spamovalo, či už v čete na streamoch na Duklok Plus, daj tam odber, alebo mne do DM, že kedy bude niečo takéto. Čakal som, že bude viacej info pevných, ale je tu tak veľa a hlavne konšpirácií. Ale hovorím, začíname tým, čo je pevné. Puff Daddy momentálne sedí v Metropolitan Detention Center, je tam prísne strážený preto, aby sa nestalo niečo podobné ako s Epsteinom, ktorý viete, čo urobil vo väzení, kto neviete, tak máte Google, nech som dostať žltu. No a čeli obvineniam z vydania, nútenej prostitúcie, daňové podvody, pranie peňazí, podplácanie, podpalačstvo, totižto Kid Cudi mu podpalil auto, keď zistil, že mal niečo s jeho priateľkou. Aj tak sa riešia veci v Hollywoode. No a do toho máme tu ešte veľa žalob a obvinení z verejnosti. Konkrétne vyše 120 obetí P. Diddyho sa ozvalo. Niektorí z toho dokonca boli v čase toho daného činu neplnoletí. Extrém. Veľmi ťažký extrém. No ale prečo sa teraz všetko rieši? Hovorím, P. Diddy bol hlavne vplyvný a na takom svojom píku v 90-tych rokoch, alebo teda na začiatku 2000-ho. A prečo až teraz? A to začalo jeho priateľkou, no a skôr poddanou z toho správania, Cassandrou Venturou, a.k.a. Cassie, spevačka, ktorá sa podpísala pod jeho label Bad Boy Records v roku 2005 a dokonca spolu aj chodili, ak sa to tak dá nazvať. Totižto ona ako náhle sa tam podpísala pod ten jeho label, on ju začal vyslovene kontrolovať. Hej, tak to mal aj ten Tadeáš v tom svojom videu, že ju proste kontroloval, čo si oblieká, s kým chodí von, kedy chodí von, čo môže robiť, nemôže robiť. Dokonca sa aj dostala do lekárskych spisov a naozaj ako mal ju ako poddanú, čo je ako fakt prúser. No a toto všetko, ako ju kontroloval celé tie dlhé roky, ju skoro dohnalo až k samonežitiu. Čau YouTube. Máte to super vymyslené. No a minulý rok 16. januára sa rozhodla podať proti nemu žalobu práve kvôli týmto veciam, čo robil, ale aj nejakým veciam, čo robil iným ľuďom. Keby náhodou niekto chcel prísť s tým, že ona si to zase vymýšľa a chcete strašne obhajovať repera, čo myslím si, že už dneska asi nikto neurobí, ale nájdu sa takí ľudia. Existuje video, kde P. Diddy v 2016 na hoteli, normálne v uteráku, ju na chodbe hotela normálne bije a kope do nej. A jediné, čo on urobil po tomto, čo spravil, je, že o 2 dni neskôr na sociálnych sieťach sa vyjadril, ako sa ospravedlňuje a že nečaká, že mu niekto odpustí, a mne to príde ako jediná vec, čo mohol spraviť, keď už sa to na ňo líklo, pretože tie dôkazy z toho hotela, kamerové záznamy primárne, sú neprestrelný dôkaz, čo iné mal spraviť. Proste mi to príde neoprímne. Od tohto momentu, ako tá Cassie začala s ním riešiť tieto veci súdne, tak sa začali ozývať ďalší a ďalší ľudia. Ja to tu budem čítať, prepáčte mi, keď sa viem pozerať trošku inde. V januári na ňo Cassie podala nejaké žaloby a potom tu vo februári rovno prišiel producent Rodney Jones, alebo Rondy Jones, napíšte mi, či to čítam dobre alebo nie, tak tiež podal žalobu na Diddyho, pretože ho nútil spať s prostitútkami, ktoré Diddy zohnal. V podobnom čase prišla ďalšia žaloba od anonymnej slečny, alebo teda už asi pani, ktorá v čase, kedy ju údajne P. Diddy znásilnil, mala 17 rokov. Potom sa ozvala ďalšia žena, s ktorou mal nechcený sex P. Diddy a natáčal si to s tým, že bude používať to video na ako revenge, ako na vidí. Čo je fakt najväčší hrot pri tejto poslednej veci, čo som povedal, je, že toto bolo zotreté zo stola ako obvinenie, pretože v 91., kedy sa toto malo stať, na veci ohľadom sextapov používaných na revenge nebol ešte zákon. Takže to konkrétnemu proste prejde. To je
Ďalšie obvinenie prišlo od člena jeho skupiny, alebo teda bývalej skupiny, Danity Kane. A volal sa Don Richard, aby som to povedal správne, ktorý tiež Diddyho obvinil teda zo sexuálnutí. Nemyslím si, že priamo jeho, tuším hovoril o niekom ďalšom, kto pracoval pod P. Diddym a zároveň z neľudských podmienok pracovných, ktoré Diddy ponúkal svojim zamestnancom. Vieš čo, povedal by si si, keby je to od jednej ženy, že môže tam byť niečo prikrašľané na silu, lebo ho neznaša, ale keď dojde z viacerých zdrojov v rovnakom čase, je to už také ako barzake. V marci tohto roku bola urobená razia na P. Diddyho domy, ktoré má New York, Los Angeles a Miami, rôzne po Amerike. Na základe toho, že federálna polícia už vyšetrovala prípady nútenej v mene P. Diddyho. Pomohli aj výpovede svedkov, ktorí často počuli výstrely, divné zvuky z týchto pozemkov. Naozaj ako mali dosť toho, aby si vypýtali search warrant, alebo teda, že domovú prehliadku, že mohli uskutočniť. No ale čo našli v týchto domoch, bolo viacej pozoruhodné, okrem toho, že tam našli zbrane a zhabali všetky telefóny, ktoré predpokladám, že teraz sa asi vyšetrujú, alebo sú v nejakom procese vyšetrovacom. Tak tam boli aj bodyguardi, čo mali celý gear, normálne proste vesty, helmy, všetko, obrnené vozidlá sa tam našli vraj. No ale čo mal internet najradšej, našlo sa tam viac ako 1000 fľašiek detského oleja a lubrikantu. A to už si tak povieš, že to je divné. Kvôli čomu, kámo? Kvôli čomu môže chceť človek mať doma toľko toho? Hej, keď sa k tomu mali nejako ohradiť, tak právnik P. Diddyho povedal, že to kupovali akoby veľkonákupy, ako keď idete do metra, hej, u nás, alebo do Makra v Čechách, kde ideš proste tam nakúpiť kýbel kečupu. Tak takým spôsobom sa v Costco marketoch kupovali tieto Johnson Baby oleje, lenže Costco ich nepredáva. Takže toto mu úplne nevyšlo. No ale povedzme si teda, prečo asi by potreboval P. Diddy niečo také ako proste 1000 galónov, alebo čo to je 300 galónov baby oleja. Celá táto záležitosť s detskými olejmi poukazuje na P. Diddyho Freak Offs, to volal sám P. Diddy, čo mali byť také after party, ktoré naozaj išli do veľkých zvrhlostí, ktoré keby som tu opísal, je dosť možné, že opäť a zas prídem o kanál. Tieto Freak Offs, ktoré boli primárne o zvrhlostiach, niekedy trvali niekoľko dní a účastnili sa ich vraj aj celebrity, ktoré sa vyzerá to, že postupne budú viac a viac revealovať. Zatiaľ hovorím, je to v rámci špekulácií, nič není napevno, sú tu rôzne zoznamy ľudí, ktoré sa stretávali na parties od P. Diddyho. Lenže je to také celé zavádzajúce, pretože niektoré party, čo P. Diddy organizoval, nemuseli vždy mať tento zvrhlý podtón. Lenže týchto freakov, týchto zvrhlých party sa účastnili práve celebrity v kombinácii s rôznymi prostitútkami a údajne sa vlastne aj samotná Cassie, čo bola priateľka P. Diddyho a teda tá, o ktorej sme sa bavili na začiatku, bola súčasťou týchto freakov nedobrovoľne. No a tieto freak of parties vznikali v podstate ako after party jeho white parties, biele party, ktoré boli nazvané bielými parties preto, lebo sa tam mal každý zúčastniť oblečený v bielom. Celý dekor týchto parties bol v bielom, konala sa každý rok a bol to fakt ako jeden z najväčších eventov v Hollywoode, kde išla každá celebrita. A to sa bavíme fakt každá. Kevin Hart, Rihanna, more Jay-Z, more Beyoncé, koho tu mám ešte napísaného, DiCaprio. Naozaj ako spomen si na celebritu, ale je tam dokonca aj Trump. Nielen ako celebrity hollywoodske, ale aj politické, alebo nejaký ako majitelia veľkých firiem a tak ďalej. Čiže preto o tom asi bolo tak dlho ticho, lebo je dosť možné, že niektorí z týchto celebrít sa účastnili aj tých freakovs, lenže sa ešte nepotvrdilo na 1000%, že kto. Jo, tu je zoznam, iba jeden z tých prvých, ktorí sa tam nejako objavovali, čo teraz lieta hlavne po TikToku. Busta Rhymes, Charlie Sheen, Chris Brown, more DaBaby. No ako je to, zoznam je nekonečný, len vieš čo, tie parties veľakrát mali v sebe aj nejaký charitatívny podton alebo charitatívnu vec, že tam tie celebrity mohli ako donatovali na rôzne charity. Čítal som a videl som fotky, že z poslednej tejto white party, ktorá bola nejak okolo roku 2009, moderoval Ashton Kutcher. Ashton Kutcher je veľmi divne zapojený s P. Diddym, lebo ako... Čavo mal sa vyjadrovať u Hot Ones k nejakým P. Diddy partym a povedal, že veľa z toho nemôže povedať. Toto presne isté hovorí aj práve Tadeáš až v tom svojom videu. Má to tu aj pekne rozdelené, takže si môžete pozrieť. No ale hovorím, nie sme tu kvôli tým konšpiráciám, poďme toto dokončiť. Tieto white parties mali taký ten podtón toho, že jednak ti tam chodia veľa celebrít, ale všetko sa dokumentovalo a hlavne
to, čo sa dialo po tých party, sa podľa mňa dokumentovalo stále ďalej, pretože žiadna z týchto celebrít sa nejako k P. Diddy mu negatívne nevyjadrovala vo veľkom, pretože na tú celebritu je pravdepodobne natočená nejaká páka, kde buď bere alebo robí nejaké zvrhlosti, alebo všetko dokopy, nevieš. Čiže dá sa tomuto veriť, že nikto sa k tomu nejako extra nevyjadruje, pretože má niečo za ušami. Kto ale viac menej jasne má za ušami, sú dvaja ľudia zatiaľ, ktorí tak ako priamo reagovali na to, že je P. Diddy zatknutý, a to je Usher a Pink, ktorí si na šupu, ako sa to stalo, zmazali Twitter, komplet celý. Jediný Usher sa k tomu nejako vyjadril, že ako on, že mu hackli account a všetci ste na to skočili, čo mu vlastne nikto neverí, pretože Usher sa vyjadroval v niektorých rozhovoroch, že u P. Diddy ho rok žil, v nejakom tom ich P. Diddy ranči, či čo to on mal, že akože chcel vidieť to zákulisie, čiže Usher ako podľa mňa vie viac, než nám dáva vedieť, a Pink všetko si vymazala z Twitteru, čo je tiež veľmi divné. No, no ale keď sa bavíme o tých celebritách, čo sa vyjadrovali proti P. Diddymu ako všeobecne, tak mne ako prvý hneď napadol hlavne Eminem, ktorý viac menej v dosť trackoch ide proti P. Diddymu, a najviac mi rezonuje v hlave práve Killshot, kde na konci hovorí, že P. Diddy teda vybavil to, aby Tupaka niekto zastrelil, a na konci povie "You know I'm just messing, Diddy", vieš, "You know I love you", aby to nejako ako asi bolo zahrané do auto a nebolo to také priame. Ale to mi tak zarezonovalo v hlave, keď celá táto kauza vyšla von, že ten P. Diddy mi znie jak taký kingpin. Chápeš, že má prsty v strašne veľa veciach a len štípka toho vychádza teraz momentálne na povrch. Je to fakt hrúza des. Lebo akoby ilegálne p***cie, ktoré sú nutené, kde figurujú aj neplnoletí a normálne, že až decka, to je fakt akože to je otrasné. No momentálne teraz, ako je P. Diddy vo väzení, tak čeli všetkým týmto obvineniam a už dvakrát mu bola odmietnutá kaucia a teraz by mal dostať príležitosť požiadať o tretiu. Momentálne počas toho, ako vzniká toto videjko, sa vraj toto deje, takže nejaký update, ak by bol väčší, bude na tomto kanáli, takže dajte odber, aby ste nič nezmeškali, lebo je to ako veľmi zamotaná vec, strašne zamotaná. Z každej strany ide nejaké obvinenie, veľa celebrít zapojených, veľa celebrít, čo sú nejakým spôsobom menami, fotkami zapojení, ale veľmi sa vyhýbajú o tomto rozprávať. Je to celé strašná zmotka. A preto hovorím, keď chcete pozrieť si viacej z týchto konšpiračných vecí, ktoré nie sú ešte na 100% potvrdené, ale sú minimálne zaujímavé, tak ten Tadeáš urobil skvelé videjka. Ako má to tu pekne rozprávané. Najviac, čo ma bavila, bola táto časť s Justinom Bieberom, kde vlastne ten videoklip Yami je fakt ako nepriama referencia na tie ilegálne parties alebo na tie freak-offs, ktoré P. Diddy robil, a je to naozaj crazy. Takže odporúčam, pozrite si to. No a keď sme už boli pri Jay-Z a Beyoncé, tak tam je tiež veľmi zvláštna teória, kde Beyoncé a Jay-Z majú byť priamo zapletení do všetkých týchto vecí priamo, napriamo s P. Diddy, nie že sú nejak okrajovo zapletení do toho tým vydieraných videí a tak, ale že sú priamo zapojení do celého tohto biznisu. Ono mi to aj tak dáva trošku zmysel, keď si zoberieš, že P. Diddy dlhé roky není nejaký ako number one rapper, hej? On posledných 10-20 rokov je taký skôr na pozadí, ale stále má neskutočné bohatstvo a stále v kuse točí love a všetko toto. No odkiaľ idú tie love? Hej? Kde sú najväčšie love? No v ilegálnych veciach, bohužiaľ. Čiže mi to tak keby do seba zapadá. No a to s tou Beyoncé je tiež zaujímavé. Celá tá konšpirácia o tom, že všetky speváčky, ktoré sa nejakým spôsobom ťahnú na Beyoncé ich popularitou a úspechom, tak jej v kuse na rozhovoroch alebo pri predávaní cien ďakujú, že za to všetko môže ona, je to celé také zvláštne. Dokonca počas toho, ako bola tá razia na tie baráky, tak zatkli dealera Diddyho, u ktorého našli k***ajn a edibles, teda ako iné formy m***ovany, ktoré môžete žrať, hej, čiže, áno, possession of suspected cocaine and possession of suspected m***ovana candy. Ja veľmi čakám na nejaké konkrétne pevné vyjadrenie nejakej z tých celebrít, pretože veľa z nich je ukázaných v strašne shady svetle a ako to moc nechceš, aby sa ti dialo, rozumieš? Je to extrémne zamotaná téma, ale budeme v nej určite pokračovať, keď sa ukážu nejaké ďalšie pevné dôkazy. Tým konšpiráciám je to sranda sledovať, ale nemôžeš veriť všetkému napevno. Niektorí ľudia šíria práve tie konšpirácie full napevno, čo je nebezpečné, ale akože úprimne sa im nedivím, lebo ako táto pavučina, ktorá sa pletie už 30 rokov s P. Diddy, môže ísť ďaleko. A keď sa ukáže niečo napevno, dôkazovo, tak sa k tomu pozrieme, jo? Dajte odber. Čaute zatiaľ. Keby náhodou niekoho zaujímalo, koľko mu hrozí za všetky tieto obvinenia, tak najlepší verdikt preňho je 15 rokov a najhorší je doživotie, pretože pokiaľ viem, tak to není nejako u nás. V Amerike
sa vám stakuje trest. Čiže keď dostanete za jednu vec 15 rokov a za ďalšiu vec ďalších 15 rokov, tak to nejde do seba, ale na seba. Čiže je to 30 rokov. Takže ak by mu všetko bolo uznané, že je vinný, tak už sa z väzenia nikdy nedostane.